Dobre, takže toto je vstup do chaty. Tu je veľmi pekné posedenie kryté s ohniskom, kde sa dá opekať na rošte. Pri vstup do chaty je taká malá spoločenská miestnosť so stolom zhruba pre 10 osôb. Je tu televízor s zhruba 30 programami. To kúrenie ústredné, kde v celej chate sú radiátory, teda najmä pre zimné mesiace. Takto sa ide do plne vybavenej kuchyne, kde je sporák aj s rúrou, varná kanvica, jedna ladnička, sú poháre, taniere sú k dispozícii, tu sú police, mikrovlnná rúra. Na prízemí je potom jedna kúpeľňa s teplou vodou a toaleta. Ďalšia miestnosť je tu nejaká špajza, kde je tiež ladnička. Tu vedú hore schody na druhé podlažie, z ktorého z jednej strany je výstup na terasu, ktorá patrí k chate, posedenie alebo dokonca gauč. Opäť kúpeľňa so sprchovacím kútom, vykachličkovaným umývadlom a toaletou. Tu sa ide do tej trojposteľovej miestnosti, ktorá je tiež v dispozícii televízor so satelitom. Toto je vlastne prístelka a tu manželská posteľ, skriňa, z izby je východ na terasu. Tak, balkón. No a ide sa do tretieho podlažia s trmými chodíkmi. Kde je jedna štvorposteľová izba. A druhá štvorposteľová izba. V prípade, že sú potrebné vyššie kapacity, dá sa ísť ešte tu do podkrovia, kde môžu byť umiestnené ďalšie 2 alebo 3 postele.